Niekoľkomesačná rekonštrukcia cesty medzi Galantov a Sládkovičovom sa postupne blíži ku koncu. Na štvrtok zvolal stavebný úrad rokovanie ohľadne predčasného užívania uvedenej komunikácie. Až po obliadke stavby sa rozhodne, kedy bude sprístupnená pre motoristov. Slovenská správa CIES predpokladá, že by to mohlo byť už túto sobotu 25. júna, rozhodujúce bude ale vyjadrenie dopravnej polície. Slávnostné prestrihnutie pásky ale novú cestu nečaká. Ak všetko pôjde podľa plánu, komunikácie, komunikácia bude otvorená v sobotu bez fanfár a príhovorov.